Klapka číslo 1. No. Klapka číslo 2. Ideme. No. Čaute, ja som Marek Švančara. Ahojte, ja som Erik Juriš a dneska si poviem niečo o tom, ako začať s externými bleskami mimo tela. Dobre, takže prejdeme hneď na blesky. Vlastne dajú sa použiť úplne lacné staré blesky, napríklad Cactus KF36, čo stojí nejakých 75 eur asi cca. Potom máme nejaké Nikony, SB24, 28, čo môžete kúpiť v pohode bazáre. Takže poďme si porozprávať niečo o tom Cactuse. Je to vlastne ináč to isté, jak Vivitar 286 HV. A používame ho dosť často, teda aspoň ja. Taktiež používame veľmi dobrý na použitie vlastne buď teda exteriér alebo interiéry, štúdiu teda. Na portréty alebo na hociaké fotenie, ak tu Marek spomínal, na športové fotky sa určite hodí. Je to zhruba pätinová cena oproti tým drahším Canonom alebo teda Nikonom. Samozrejme ale má aj o polovicu nižší výkon. Prakticky vonku s tým nie je problém fotiť, ale na priamom slnku alebo proste cez deň slnko neprebije, ale to zrejme žiadny ten takto blesk externý. Nie, žiadny systémový blesk. Aby som tam videl hlavnú výhodu v tom, že tá dĺžka toho blesku je až 1000 u týchto Cactusov, čo je veľmi super, lebo napríklad taký Canon, o ktorom si budeme rozprávať za chvíľu, stojí nejakých 17 000 slovenských korún asi. No, okolo 14, povedete vlastne ešte teraz. No, tak ten má len nejakú 800, to je proste, na špor je to veľmi dobré toto. Tie blesky, tento Cactus síce pomalšie nabíja, ale taktiež záleží od toho, aký zdroj napájania použijete. Hej, môžete si vyrobiť aj vlastný a normálne tam dáte klasickú baterku, ako ide suchý monočlánok sa to volá a v pohode to nabíja rýchlo. Jediné, tak ten blesk vyzerá, je dosť veľký, to by som bral ako nevýhodu. Plastový je, ale tak v pohode, myslím si, že na začiatok je to veľmi dobrá varianta. Ešte spomeniem, smerové číslo toho blesku je 36. Oproti tomu Canonu, keď je 58, takže skôr polovicný, no, nevýkon. Ale za tie peniaze je určite veľmi dobre použiteľný a vrelo možno odporúčať. Na začiatok určite choďte do toho. Je to čisto manuálny blesk, takže môžete použiť vlastne na manuálnom móde, takže vlastne nastavujete si intenzitu manuálne, nemá to žiadne TTL alebo niečo podobné, ako má Canon. No vlastne to je aj veľká výhoda, že to má manuálny blesk, lebo automatika sa nejako nepoužíva pri tomto fotení moc. Dobre, takže TTL podporuje napríklad tento Canon 580X2. Je to veľmi dobré, hlavne treba z noci, keď fotíte, teda priamo na tele, keď ho máte vypevnený, z toho dôvodu, že foťák dokáže veľmi rýchlo zaostriť a prakticky absolútnej tme dokážete fotiť bez problémov. Hej, ale tak mimo tela, keď to používate väčšinou, takže to máte asi jedno, lebo fotíte tiež na manuálnom móde s ním, akurát tak je silnejší, odolnejší voči počasiu a to vyhotovenie je predsa len lepšie, ale zase tá cena, no, cena je dosť veľká. Áno, cena je zhruba okolo 14-15 000 na Slovensku, to je nejakých tých 400-500 eur, záleží, kde ho teda kúpite. Jednoznačne skúste to, keď nechcete veľa peňazí do toho investovať, tak choďte do tých starých bleskov manuálnych. A mohli by sme prejsť na odpalovače, lebo bez odpalovačov to nepôjde. Určite. Najnovší spôsob, alebo najlacnejší spôsob do externého teda odpalovania mimo tela blesku je vlastne káblové odpalovanie. Takto káblik vlastne PC Sync, to sa vlastne dá do zasunie a zapojíte vlastne do fotoaparátu a... Tam musíte mať ale tiež ten konektor, ináč to nepôjde, to je taká nevýhoda. A ešte nevýhoda je, že je to kábel, o ktorý sa môžete potknúť a neviem... Je to nepraktické. Je to nepraktické, hej. Potom tu máme, ak sa nemýlim, ešte odpalovanie na... Čo? Na fotobunku. Áno, na fotobunku, sorry. Výpadok pamäte. Veľmi dobré to je užiteľné, hlavne teda štúdiu, kde sa blesk alebo tá fotobunka na seba vidí, navzájom sú blízko seba. Hej, musia sa vidieť, ináč je to nepoužiteľné, by som povedal. Vonku prakticky ako neodporúčame. Čiže infra a fotobunku, to na to zabudnite, to síce to stojí pár korún, ale neoplatí sa to fakt. Použiteľné jediné interiéry určite, exteriéry ako
veľmi zlé skúsenosti môžem vyvíjať. Dobre, taká... takže potom máme rádiové odpaľovania, do tých jednoznačne chodte, tam nie je ničo riešiť, stoja pár korún. Najlasnejšia možná varianta je vlastne tento kaktus V4, toto je vlastne príjimač, vysielač, to sa vlastne pripevní na fotoaparát a sem pridám vlastne blesk. Vždycky potrebujete aspoň jeden ten vysielač a príjimačov, koľko máte bleskov. Tak, tak. Je to, ako spomenul, veľmi lacná varianta, okolo tých 30 eur stojí tento set, takže myslím si, že je to veľmi praktické a ľahko dostupné. Nevýhody sú samozrejme také, že nie je to 100% funkčnosť. Oproti tým drahším, ktoré si spomeniem za chvíľku, nemôžete sa spoľahnúť na ne, že vlastne budú fungovať na 100% a každý záber, ktorý spravíte, bude osvietený. Takisto v zime sú s tým dosť problémy, často sa stáva, že nefunguje, neblízka, takže na nejaké profesionálne... Na profesionálnu prácu určite nie. To... Určite nie. Ale na bežné použitie alebo do ateliéra určite bol stačí vládu. Hej, však ty s tým fotíš v ateliéri, tuším. Áno, pohodička. A nie je problém s tým. Hej, a vlastne výhoda je, že sem môžete zasnúť blesk klasicky, má to hoču. A ešte to má výhodu tu, že to má aj kábel, čiže to môžete dať aj káblom napríklad do blesku, alebo aj do záblesku, čiže to odpálí úplne všetko. Čiže to pichnete sem. A funguje to tiež. Ešte by som povedal, že synchronizačný čas je tu 250 napísaná, neviem ako to funguje, nepoužívam ich. Máš... No, 250 funguje na mojom fotoaparáte, ale môže sa stále, že vám fungovať nebude zložitá. A na tej 450 ti išla? Tam ti tuším išlo menej, tuším. No, tam išlo 200, ale tiež záleží teda ako... A na 7Dčku ide 250? 250 ide. Sranda. Dobre, takže potom máme odpaľovače profesionálne. Ukážeme si, ja používam Pocket Wizard Plus 2. Vlastne táto škatulka je aj odpaľovač, aj príjimač, čiže vysielač, príjimač, všetko v jednom. Funguje úplne v pohodičke, je tam 250 na Xing čas, na tej listovej uzavierke je tam 500. 4 kanály, je to kódované, ešte by som povedal, a tie kaktusy sú není kódované. Veľmi sa mi tu ľúbi na tom, že môžem odpaľovať aj fotoaparát, vlastne jeden Pocket Wizard si dám na fotoaparát, kábel a odpaľujem aj bleskom samozrejme, čiže je to v ateliéri, je to super, keď fotíte nejaké deti, si myslím. Áno, to určite, hej. Ďalšia vec je výhoda, že má oveľa väčší dosah než tieto kaktusy. Tieto kaktusy majú zhruba nejakých 20 metrov dosah plus minus. Tieto sú myslím, že oveľa raz toľko, že určite viac. V zime žiadny dosah. Áno. Zime toto funguje v pohodičke, minus 20, ide si. No, ešte by som povedal o pripojení blesku, alebo k záblesku. Máte tu konektor, vlastne klasický jack, pichnete kábel a vlastne to je všetko. Takže takto sa to pripája, nemá to žiadnu hoču. Jednoznačne choďte do tých rádiových odpaľovaní, buď do tých kaktusov, alebo Pocket Wizardov, ktoré sú síce drahé, stojí asi 200 eur jeden kus. Ale ešte na slovenskom trhu sú aj Elinchromy Skyporty, ktoré sú celkom v pohodičke, mal som to v ruke a sa mi to ľúbi a tá cena je tiež normálna, to je taký nejaký stred, by som povedal. A hlavne je to menšie od tejto obľúdy veľkej. Ja Pocket Wizardy sú samozrejme aj iných verziách, napríklad Mini alebo Flexi, ktoré podporujú aj TTL, alebo teda rýchly synchročas, to znamená, že dá sa použiť aj teraz vonku, na priamom slnku, ale to už samozrejme nie s týmito bleskami. No, samozrejme sa to dá použiť s tým Canonom. Ono podporujú aj TTL meranie, čiže si to nastavíte klasicky, zapnete na TTL a blízka to v pohodičke, ale s nimi nemáme žiadne skúsenosti.